Krásne biele ozubie, očka krásne. Možno on neďobne má? No jasne, neďobne. No jasne. Neďobne, má svoje číslo. Z roku 04 je. A čo to má na nožke také? A na druhej nohe má zasa čip pretekáme, takže vlastne ho musím cez elektroniku zosnímať. Ja aj to tak sa merajú na lietané kilometre. Áno. Ja aj elektronicky. No určite. Ahoj. Nikdy ešte nehladkala. No ja. Takže by ja túto chceli tiež. Tiež je krásne. Je veľmi pekný, určite. Že si ho odfotiť do mobilu. Môžeš. Kľudne. Ale v podstate je to štvrtý najlepší diaľkový olúb na Slovensku teraz. V kategórii E, športová kategória je to tiež. No a tá kategória, čo bol ten špís, to bola zase nejaká aj štandardná. Tam musia aj naleteť a ešte byť aj pekný. Tento len aby bol dobrý. Tento len aby naletel? Áno. Ale tento letel treba z také preteky, také 800 kilometrové. 14 hodín v kuse treba. Do rána od 6 do večera do 8, celý deň. Čo? To sú obrovské výkony. No. A zopakoval to bol ESO regionu Sever z 500 chovateľov najlepší holub v 6. roku, teda pred 3 rokmi. Tento rok, minulý rok teda získal druhú cenu zo 700 km preteku. Tiež vynikajúce zviera. A čo teraz naťahujete to krídlo? To by sa vyvetralo. To sa tak pozerá, no, takže keď to má letky, aby ste to videla. No. A on kedy sa by sa začal nejak brániť, keby ste čo robili? Také možno, že keď som mal hlavu, trošička, ale... Môžem ja? Nie. No niektorí to tak skúšajú, že... A on ma tak dôveruje úplne. Chytajú za zobák a že podľa toho, jak sa tvári, že či sa bráni, tedy, že povedia, že dobrý, ale to sú také rôzne teórie. No. Nerobú. A nemôžeš ho nechať sa prejsť? Či to nie. On by začal lietať, však? On by začal lietať, to je jasné. Aha.